Sme spievali a stálo to za to. Oplatilo sa, priatelia. Pozrite môj šál. Kde je? Dobre, som sa zľakla, že sa strátil. Takže, veľa šťastia, zdravia. Skúste. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milé múzeum. Veľa šťastia, zdravia. Tak, a ja mám aj narodeninovú tortu. Tu je, aj asistenta mám. Aha. Tak, to je narodeninová torta k 130. výročiu založenia Gemersko-Malohonského múzea, ktorú vážna vec, skvelý potles, pánečku. Ako vy to viete? No, Želanie. Ako ešte múzeum existovalo aspoň toľko. A sfúknuť. Tak, paráda. A sfúkla sviečku a zaželala múzeu riaditeľka Gemersko-Malohonského múzea, doktorka Olga Bodorová, tohoročná laureátka ceny Andreja Kmeťa a ceny Kvet kultúry pre rok 2012. Skúste ešte zatlieskať. Stálo to za to. Inovačný deň pre mňa, že mala som naozaj množstvo krásnych zážitkov a aj ten hokejový je pre mňa významný a verím, že aj pre vás, lebo aj to je Slovensko, aj história, ale aj súčasnosť. Takže ja si myslím, že aj vy budete mať dnes taký deň už kvôli hokeju a keď si pozriete tento nádherné múzeum, tak budete mať krásny zvyšok dnešného večera a ja vám to teda zo srdca prajem. Tak ja vám poviem, čo vás čaká v múzeu okrem Eleny Vacálovej, ktorá je teda vašim objektom. Musíte, vy priam musíte vôjsť dovnútra, ochutnať skvelý čaj zo stromu, ktorý vonia medom a ten čaj vonia tiež medom.